Jo, čaute všetci, ja som Marcel. Vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát je to četička. Tentokrát som si Big Farm. Big Farm. Takže máme tu pár questov, takže keď si mi závam. Questy mám veľmi veľa. Môžete si ma pridať, lebo sa pikaču. Čo si katero? A inak. Koľko penízkov tak ja som si došupal 15 €. Neviem, to možno neprečo na chvíľu. A patina. A čo bude? To dolu, hej. Za časy. To by som chcel presunúť. Todo la primera parte. Ostaví sme, jo, prašulej. Všetka si zaplatí. Počuť môžete. Chceme taký úvod videl. Brána. Nemožné. To je 5000. Tak čo keď som si to zväčšil, takto. Koľko to zakupí? A tu rovno páči, čo sa? Tu nasadíme tu niečo. Kvetky. Sadím kvety, lebo chcem tento quest tu nasplniť. Tu na. Proutovať. Epo. Takže zasadíme si tu toto, tak, pekne, pomaličky. Ten zvuk ma už otravuje. Možnosti. Vypneme možnosti. Vypneme zvuky, všetko. To normálne ma to týra. Ty, hej, ty, áno, ty stoj. Dobre, si mi zapáči, mám šťastie. Takže... Čo je to?
Inventár. Čo tu máme v inventári? Také balčka, dary, predmet. Takže nič. Zrušíme a dáme si to takto. Ja ešte tomu chápem. Ona chcela záhon kvetov a ja som tomu myslel, že mám furt pestovať to ne. Teraz. No, dávaj. Ja dám. Quest complete. Jasné. 4. Jo. Zväčšíme si domek. Tak. Sorry, že takto pozerám, musím dať pozor, lebo keďže 10 minút, tak potom mi to vypne, viete. Názov mojej oblasti. Čo ja viem, dáme Big Farm. To sa vykašleme. V ďalšom diele mi napíšte, ako by som dal meno pre farmu. Začiatok, Gritty Metúry, prišem, bla. Takže, rozšír farmu. Kroviny, takže rozšírme farmu. Áno, chcem. Tak. To dáme ešte takto. Sa nedaj bolo česko, my god. Takže tu nám pôjde tá farma. Nie, tam pôjdu polia. Nie, napíšte mi vy. Áno, chcem zboriť objekt. Napíšte mi, čo by som mal tu nadať toto. Čo by som tu mal dať. A to čo je v tejto stole? Nič. Telefón, nie. Kasa. Hotovo. No a chcem to, ďakujem, 12 XP. Napíšte mi, čo by som mal ako by sa mala volať farma a čo by som tam, ale ja tam myslím, že tam zlatia polia. Dve by sa popchali tam. To je takto. Iba jedno sa tu obchá. A nevadí, dám tam polia. No tak to posunieme. To sa neobchá, čo? Musíme pole niekam dať do rytky. To, čo počujete, to sa Starky baví s obsom. Takže prosím vás, neodsudujte ho, hej. Ale neviem, kde to mám dať z rytky. Čo je to tak ozdoba, ne? Čo sa stalo, keď som to dal preč? Uskladníme to. Takže už viem ako. Takže dáme takto posunúť. Dáme to takto. To posunieme tu. Move. Tak. Tak, presne. Tento dom by som mohol. Kukurica nám vyrastla. Vajca mi daj. Napíšte mi, ako by som mal názov, onej. 51